Ale má ústupy, vieš, lebo to je dievča, potom sa naučí. Len ho to neučí. To teraz sa neučila, že má ustupovať. Povedať, že mi ustúpala dievčatá, možno neučí. Dievčatá musí ustupovať. Ne. Ale áno, dievčatá sú dievčatá. Ty. Vojaci. Tebe nemusí ustupovať, dievčatá musí. Potom dopadne tak, jak ja ti stále ustupujem. Aha, ty mi stále ustupuješ. Áno. Aha, keď už mi stále ustupovala, tak robíš to šum inak. Tak, ručičky, držíme misku, lebo nám spadne. Držíme misku, rovný chrbát. 10 sekúnd. No, teraz to zrá, keby som počul učiteľku.